To je čo? Ja som dojatý teraz akože vážne žarty bokom. Sú to slzy? Myslíte, čo sa mi potí oko? Ale alergia. Normálne som dojatý, lebo toto sme nezažili veľmi dlhý čas a to sme potrebovali. Konečne ste tu. No. Ešte to. Užívajte si to aj vy, lebo začali sme si bez vás zvykať. A nie, je to veľmi príjemné pre vás. Michala, to si zober, že sedia 2 metre od seba. Keby tu boli úplne všetci tak, ako majú byť, to je iný rachot. To urobí 5 ľudí, čo zatiaľ sme počuli. To je neuveriteľné. Za bagetu. Jednu, všetkých.